Výpis z registra trestov či výpis z listu vlastníctva si môžu občania Slovenskej republiky vybaviť na pošte. Od 1. novembra je totiž pošta jediným subjektom, ktorý poskytuje výpis alebo odpis z registra trestov. Výnimkou je iba pracovisko generálnej prokuratúry v Bratislave. Okrem výpisu z registra trestov si môžu občania na pošte vybaviť aj výpis z obchodného registra, výpis z listu vlastníctva a pri kúpe auta zo zahraničia aj overenie originality elektronického čipu osvedčenia o evidencii vozidla. To všetko sa dá vybaviť na integrovanom obslužnom mieste na pošte. Pre získanie výpisu z registra trestov je potrebné podať priamo pri priehradke písomnú žiadosť, na základe ktorej poskytne pošta výpis v listinnej podobe z pravidla na počkanie. Prvé zhotovenie výpisu stojí 3,90 eur namiesto doterajších 6 eur. Druhé a ďalšie zhotovenie výpisu na základe jednej žiadosti stojí 3,5 eur. Aj pre úplný alebo čiastočný výpis z listu vlastníctva je potrebné podať písomnú žiadosť, na základe ktorej poskytne pošta výpis v listinnej podobe, a to v lehote od 10 minút až do 2 pracovných dní. Prvé zhotovenie výpisu z listu vlastníctva stojí 8 eur. Správny poplatok tvorí 4 eur. Druhé a ďalšie zhotovenie výpisu na základe jednej žiadosti stojí 2 eur. Do budúcna plánuje pošta svoju ponuku poskytovaných služieb rozšíriť aj o ďalšie služby, ako je napríklad pomoc pri zmene adresy.